kompanija rozvenuta u tom sličašnjem fokusu u Linajca, pa vam budete to što se trafile s to šou, a ten je TikTok vidak už kadi, a my budeme čekat, jako dopadne tyto. Toto asi ďalej nepôjde, toto asi ďalej nepôjde. Dievčatá predsa len chcú nabrať. Aby nedomáť dobre a všetko to pokúsiť a budú do tenia, to je vlastne.